Prezentácia, kde? Čaute, ja som Lukáš Franko, no a som zakladateľ portálu myslite a obchodujte inak.sk. No tak som študent 3. ročníka, tu na fakulte špeciálneho inžinierstva, už druhýkrát. No. Dobre, tak sme tu kvôli niečomu inému, takže chcem povedať jeden príbeh, je to true story, ako sa hovorí na obrázku. Je to príbeh nejakého chlapca, ktorý začal tak trošku podnikať. Uvidíme tam rôzne veci. Musíme počkať, pokiaľ pôjde ďalší slajd. No, takže ten chalan začal trošku podnikať v svojich 18 rokoch. Spravil si e-shop, wow, super. Predával také celkom zaujímavé finty. Boli to nejaké také záhradka doslova v sáčku alebo na dlani. Bolo to celkom zaujímavé, boli to prvé začiatky podnikateľské, takže bolo to super. No ale potom som si povedal, že tak treba trošku chillu, netreba to vždy nejako síliť alebo proste pracovať, ale zároveň som chcel robiť aj niečo iné. Takže som premýšľal nad tým, čo budem robiť ďalej. No, samozrejme, bol som ešte prvák alebo druhák na výške, takže tak viete, jak to alkohol jedno s druhým. No ale potom som sa dostal k finančnému trhu menom Forex, kde som začal reálne obchodovať. Moje obchodovanie vyzeralo asi tak, ako v dolnom pravom rohu. V začiatku konzistentne, prikúril som tam peniaze, vyletelo to hore, samozrejme bol som macher a spadlo to všetko dole. Prišiel som o všetko, no vážne, nie je to nasmiech, ale čo už. No lenže potom som stál vlastne na nejakom takom rozcestníku, že čo ďalej, a povedal som si, že určite je to super vec, len som asi nebol ešte na to pripravený. Tak som absolvoval platené školenie, ktoré mi úplne zmenilo pohľad, alebo teda otvorilo oči, ako to reálne funguje. Čas pokročil, bolo to úplne všetko super, ja som začal obchodovať, darilo sa, bolo to dobre, ale nechcel som to proste nechať len takto, tak som začal organizovať školenie. Toto je plagát z prvého školenia, ktoré bolo pred rokom, necelým rokom. Čiže vlastne ďalšie slajdy, ktoré budú nasledovať, sa udiali v priebehu tohto roka, v podstate teda minulého. Po týchto školeniach som založil prvý portál osobný, volá sa saipevx.com. Bolo to už niečo také, že viac, bolo tam už toho aj vzdelávanie, ukazoval som ľuďom, ako sa to robí. Ale ako hovorím, bolo to viac menej taký osobný web. No lenže ľudia mali o to záujem, začal som školiť mladých, začal som školiť kamarátov, všetci sa vypytovali jedno s druhým. No lenže záujem mali aj veľké firmy. Takže on mal o to záujem, ja som bol strašne šťastný a keď vidíte, že to, čo ste robili, tak to má nejaký zmysel, je to super. No ale počasie sa stala jedna taká zaujímavá vec, ktorá bola dosť taký medzník v mojom podnikaní. Kopírácia nápadu. Jedna veľká nemenovaná firma skopírovala moje myšlienky, celé portfólio webovej stránky a spravila z toho platený produkt, ktorý im ide. No. Takže potom som sa spojil oficiálne už s firmou Forex Trhy. Ja som s nimi spolupracoval že predtým, no ale chcel som to mať úplne také, že tip-top. Nakoľko oni sú v tomto biznise už trochu dlhšie a sú to skúsení alebo teda experti. Takže spolu sme založili Forex Academy. Začali sa rysovať nejaké začiatky toho, ako by malo vyzerať to vzdelávanie v priebehu v budúcnosti. Takže bolo to na celkom dobrej ceste. Ďalší slajd. Som zastanca toho, že ak niečo viete robiť, tak choďte do toho. No ale toto podnikanie si trošku vyžadovalo aj nejaké odborné praxe a skúsenosti, ktorú som musel absolvovať. Sú to vlastne certifikáty, ktoré som získal od Národnej banky Slovenska, teda asociácie obchodníkov s cennými papiermi. No ale tá Forex Academy nestačila. V priebehu toho, ako sa tie myšlienky rozvíjali a vyvíjali, som prišiel na to, že tá akadémia je úplne niečo iné a je to, alebo teda má to úplne nejakú inú myšlienku, hlbšiu myšlienku. A to myšlienkou je myslíte a obchodujte inak. No, môžete vidieť dole aj skrátené logo. Zistil som, že, alebo teda počas toho, ako sa to vyvíjalo a rozpracovalo, že väčšina ľudí, ktorá sa zaoberala tým obchodovaním alebo nejakými finančnými trhmi,
mala vždy rovnaké myslenie a vždy iba rovnako niečo robila, proste nejaký ten stereotyp. A ja som to robil úplne ináč, proste to fakt to bolo dačo iné a ja som mal aj tie výsledky, lebo som si ich publikoval. Čiže vlastne nejakým tým poznaním bolo, že som zistil, že sa zameriavame na tú osobu obchodníka, alebo teda rozoberáme ho konkrétne, učíme ho, ideme s ním do hĺbky a nie do šírky. Vlastne rozumieme tomu, čo potrebuje, nakoľko sám som obchodník, sám som začínal, tak som vedel proste, čo je v tých začiatkoch dôležité a nie čo sa hovorí alebo čo sa bežne píše. Tomuto slajdu by som povedal akurát to, že keď sa chcete naučiť myslieť a obchodovať inak, tak je na čase dnes, ale to si povieme ešte za chvíľočku o tom niečo. Toto je naše moto. Ide o to, že tie myšlienky, alebo teda to, čo robíme, zistili sme, že v tom, čo robíme, alebo teda nie je to bežné, alebo nie je to bežný portál, aký je na trhu. A chceme obchodovať iba s ľuďmi, ktorí veria v to, v čo veríme my. Jednoducho chceme budovať nejakú tú pevnú stabilitu obchodníkov, nie nejaké plevy. No, tuto už je konkrétny slajd, čo treba urobiť, aby ste začali myslieť a obchodovať inak. Takže je potrebná registrácia, no ale tá je tiež taká trošku komplikovanejšia, lebo potrebujete mať promokód. Potom je potrebné sa naučiť obchodovať, na to slúži vlastne náš celý program AOI. No a potom bolo ešte, že máte sa stať našimi partnermi. No a tento slajd je v podstate už posledný, tu je publikácia web stránky a keďže toto je dneska promo, lebo dneska som oficiálne spustil portál, tak mám pri sebe nejakých 30 kuponov, kde je vlastne ten promokód free. Čiže ak máte záujem sa niečo o tom dozvedieť, tak kľudne sa zastavte a ja vám to dám. Díky za pozornosť.